by samosprávy mohli určiť výšku poplatku od 10 do 45 eur. Zároveň by bolo na obecných parlamentoch, či by ho zaviedli, alebo nie. Až po 4 mesiacoch od udalosti potrestalo mesto Zvolen 2 mestských policajtov, ktorí sa pozerali v júni na incident, keď ženu naložili do kufra auta pred jednou z tamojších diskoték. Jeden z policajtov nebude 6 mesiacov dostávať odmeny a počas tohto obdobia bude v tzv. Podmienečnej lehote. Druhý policajt dal sám výpoveď. Hovorca mesta Martin Svatuška vysvetľuje, prečo trvalo vyšetrovanie tak dlho. Tam bola detailná analýza videozáznamu, prepis rozhovoru, hliadky so stálou službou, vyjadrenia vtedajšieho zastupujúceho náčelníka aj nového náčelníka mestskej polície. To bolo konzultované s odborníkom v otázkach pracovného práva, keďže mestská polícia vlastne podlieha zákonníku práce. Štátna polícia prípad ešte neuzavrela. Zvolenskí kriminalisti začali trestné stíhanie za obmedzovanie osobnej slobody a za pokus o znásilnenie. Najmenej 9 ľudí počas uplynulých 3 dní v Turecku zomrelo a desiatky ďalších boli hospitalizované po otrave na čierno vyrobeným alkoholom. Turecko uvalilo na alkohol a tabak jedny z najvyšších daní na svete, čo podľa analytikov podporilo ich pašovanie a ilegálnu výrobu. Európsky parlament sa zaoberá otázkami poslancov adresovanými Európskej komisii, či neplánuje zrušiť posúvanie ručičiek na hodinkách, ktoré sa deje 2-krát ročne. Štandardný čas v Európe je ten zimný, ktorý platí od nedele. Posun o hodinu vpred na letný čas európske štáty zaviedli v 70. rokoch minulého storočia. Europoslanci sa preto v štrasburskom pléne Európskej komisie vypýtali, prečo primeruje početné vedecké výskumy. Podľa nich súčasného hospodárstvu, priemyslu, doprave,